Ahojte, čaute, vítam vás pri ďalšom replay, pri ďalšom videjku. Poslal mi to Suchýr junior, zahral to so 7-čkovým hazardom na mape Púštne piesky. Musím povedať, že ten tank je celkom pre mňa prekvapenie, takže rovno spúšťam aj bitku. Matchmaking 7-čky 6. Tu má Suchýr výhodu, pretože ten hazard má veľmi dobrý pancier. Aj medzi 8-čkami sa nestratí, je celkom účinný. No ale teraz sa už budeme venovať tomuto jeho replayu. Jeho tým sa na začiatku rozdeľuje z nepochopiteľných dôvodov. No ale Suchýr zatiaľ vyčkáva, neviem, či sa ešte načítava. Je možné, že budete vidieť isté lagy. Tie lagy sú ale spôsobené zjavne u neho, lebo ten replay, s tým replayom ja neviem urobiť nič. Proste ako mi ho pošle ten súbor, tak je. Takže tam sa mu spotol jeden lightík, jedno AMX-ko, spotlo sa mu druhé AMX-ko a už vidíte na terajšom spôsobe, že to bude hrať agresívne. Zatiaľ dostal dve. No, toto bol ten lak. A teraz zavesil sa na to jedno z tých AMX-iek. Netriafa, pretože rozostrané delo. Tie AMX-ka zdrhajú, zlakli sa. Tu ešte jedno potresta takmer za 300. Ináč alfa je veľmi príjemná u tohto hazardu. Okolo tých 300. Tu si našiel ďalšieho, Likana. Likan ho dinga. Kebyže ja tam vbehnem, tak idú všetky tanky po mne. Opäť mu dávam muníciu tomu AMX-ku. Tuto trošku zamrzela tá strela. Že to nešlo do toho Pantera. Tu dá ďalšiu, dopína jedno AMX-o. Ostalo mu 75 HPčiek. No, ak ste videli tie lagy, tak vravím, no je to spôsobené tým, že ďalší šťastný ding. To by bolo dobre niekam sa ukryť, kým nabíjaš. Ale Suchýr si verí. No, už ho potrestal za 400. Situácia je, chcel som povedať 4 na 4, ale už je to prospech Suchýrovho týmu. Likan dopnutý, ostávajú už len dvaja, a to je Smasher a IS-2. Zatiaľ si myslím veľmi pekne zahrané, trošku viac agresívne, ale možno kvôli tomu, že je 7-čka a že pozná ten tank, že je celkom dobrý. Pekne za 225, aj keď no, mohol to byť viacej. Poď ešte jednu. Á, táto mu už neprešla. Tu už je škoda, že mu to neprešlo. To vyzeralo, ako keby sa ten Smasher po ňom rozbehol, takže Suchýr obchádza. Medzi tým je už nabitý. Ale Smasher je otočený úplne niekam inám. Dostáva ďalšiu. No, situácia je 1 versus 4. Dostáva ďalšiu za 300. Čiže mu ostal nejakých 400 HPčiek. Tu si prepol na gold. Chcel ísť do istoty. Neprešiel mu ani ten gold. A opäť, on veľmi chce toho Smashera. Veľmi ho chce a to aj vidno, že už nejak nečaká na domierenie diela. Ale ho veľmi, veľmi chce, no. Neviem, podarí sa mu ho dopnúť. Ale hej, podarí. Takže
Bitku máme na konci. Pozrieme štatistiky. 3312 poškodenie, 1120 zablokoval, 3 zničil, dostal M-ko. A... no dobre, nevadí. Potom sa na to pozrieme. Takže zatiaľ tak, no a ja idem sa pozrieť na toho druhého šťastlivca a tým je Roman alias Deadflash. No a spravím druhé videjko. Tak dúfam, že toto sa vám páčilo a vidíme sa na budúce. Čau čau.